Dobrý deň, moje meno je Michal Valašík, aktuálne vám ukážem, ako si môžete jednoducho stiahnuť WordPress, redakčný systém. V prvom kroku si otvoríte Google prehliadač a do Google zadáte slovíčko WordPress, download, kliknete Enter, kliknete na prvý link, ktorý sa vám zobrazí, respektíve na WordPress download. Adresa je wordpress.org/download. Budete presmerovaní na stránku WordPressu. Máte možnosť si stiahnuť WordPress v angličtine, v slovenčine alebo v češtine. My si vyberieme slovenčinu. Budeme presmerovaní na ďalšiu stránku WordPress Slovensko, kde keď pôjdeme dole v prehliadači, napravo máme stiahnuť WordPress 3.3.1. Je to archív zip, má 4,5 MB, aktuálne točím toto video 13.3.2012, čiže tá verzia sa môže líšiť, záleží kedy si to budete stiahovať. Klikneme na stiahnuť WordPress a vidíme v ľavom dolnom rohu, že sa nám WordPress stiahuje. Stiahovanie WordPressu trvá minútu až 2, záleží od pripojenia do internetu. Pokiaľ máme WordPress stiahnutý, klikneme na download a klikneme na WordPress, extraktovať alebo rozbaliť a zložku dáme rozbaliť na desktop alebo plochu. Klikneme na extrakt alebo rozbaliť a rozbaluje sa nám redakčný systém WordPress. Pokiaľ je systém rozbalený, zavrieme okno a otvoríme si zložku WordPressu. A v tejto zložke sa nachádzajú 3 zložky: VP Admin, VP Content a VP Includes a niekoľko súborov. V nasledujúcej časti, v nasledujúcom videu vám ukážem, čo robiť s týmito súbormi a ako ich nahrať na server, tak aby ste si mohli nainštalovať WordPress. Odo mňa zatiaľ všetko. Moje meno je Michal Valašík, teším sa pri sledovaní ďalších videí. Čaute, dovidenia.